Množstva odpadu, ktoré naša spoločnosť produkuje, sú v ostatných rokoch alarmujúce. Preto je dôležité nielen odpady dôsledne triediť, ale sa aj snažiť dostať ich do smetných nádob čo najviac. Každá domácnosť v našej obci má kontajnery na separovaný odpad. Žltý na plasty, modrý na papier a hnedý na biologicky rozložiteľný odpad. S bioodpadom, pokiaľ do kontajnera ľudia vkladajú to, čo tam má byť, by nemal byť žiadny problém. V mnohých domácnostiach však nastávajú problémy s množstvom plastového odpadu alebo papiera. Zmluvný partner, ktorý v našej obci zberá separované odpady, garantuje, že spred každej nehnuteľnosti odvezie plasty či papier aj v prípade, ak sa už nezmestí do nádoby a je pripravený vo vreci alebo krabici. Tu si však môžu pomôcť sami občania, aby mal ich prácne vytriedený odpad čo najmenší objem. Všetky PET fľaše je potrebné čo najviac zošliapať, rovnako plechovky od nápojov alebo tetrapakové škatule od mlieka a džúsov. Takto upravené zaberú oveľa menej miesta ako nestlačené. Do žltého kontajnera patrí aj polystyrén, ktorý je vhodné rozlámať na menšie časti. V prípade starého papiera je takisto potrebné škatule od nábytku, elektrospotrebičov, ale aj rôzne menšie kartónové krabice a krabičky poskladať, postúpať alebo rozrezať na menšie časti, ktoré sa dajú dobre naložiť do zbernej nádoby. Výsledkom takéhoto snaženia bude viac odpadu v nádobách, čo sa prejaví najmä tam, kde sú kontajnery spoločné pre viacerých, napríklad v bytových domoch. Zmluvný partner nebude prevážať po cestách vzduch, čo má určite aj ekonomický, aj ekologický dopad. Produktivita triedenia odpadu sa opäť zvýši a menej bude trpieť životné prostredie.